Múdry ako somár. Ak vám niečo na tejto vete nesedí, pravdepodobne máte aj vy toto zviera uložené v pamäti ako hlúpe. Za vymysleným prívlastkom sa ale ukrýva mimoriadne inteligentný tvor. Neveríte? Tu je dôkaz. Toto je Ervín a jeho ukážkové stádo somárikov. Ich chovu sa začal venovať prekvapivo kvôli svojim sisľom. Somáre vytvárajú životný priestor sislovi tým, že spásajú tú trávu, je tu nízky trávny kryt a sislík potrebuje nízku trávu na to, aby videl svojich nepriateľov. Nie je to pri tomto jediné, čo somáre dokážu. O somárikovi si môže myslieť, že je hlúpy iba taký človek, čo ho nikdy nechoval, lebo sú to naozaj inteligentné zvieratá, takže nie je to tak, že by s nimi sa nedalo pohnúť. Práve naopak, dokážu reagovať takmer na všetko. Na zavolanie prídu. Linda, letí. Na povel si ľahnú a ako sme sa presvedčili, rovnako aj vstanú. Ak zastane, tak len z jediného dôvodu. Keď somár vycíti nebezpečenstvo, tak zastane a nepohnete s ním ďalej. Navyše dokáže uniesť väčšiu váhu, ako má on sám a často sa chová spolu s inými zvieratami. Napríklad na kone má jeho spoločnosť dokonca upokojujúce účinky. Ale pozor, aj pri somároch platí: kamaráti buďme, no dlhy si plaťme. Keď im človek ubliží, tak oni vám to môžu vrátiť. No, neviem ako vám, ale mne z toho vychádza jediné. Ak vám niekto povie, že ste somár, urážať sa netreba. Znamená to totiž, že ste vysokospoločenský tvor so znamenitou silou a navyše sa do všetkých vecí púšťate s rozvahou. Maria Nujhazia, Simona Miazdrová, samozrejme Buba, televízia Markíza. Maria Nujhazia, Simona Miazdrová, televízia Markíza. Pekná prechádzka. Na prechádzke so somárom. Plný hrniec zemiakového šalátu a namiesto pokrievky veľký vyprážaný rezeň. Aj toto si už vyniesli turisti medzi skaly na výlete do hôr. Stále ale vedie obložený chlieb v servítke, známy ako lepeňák. Tak pred nami je šport, Janka je už pripravená. Jani, ahoj, tak sme sa to aj zasmiali trošku. Áno, no bola to veľmi podarená reportáž s tým somárikom. Už nám teraz vlastne bude cťou, keď nám takto niekto bude nadávať. Presne. Ale myslím si, že všetkým Slovákom môže byť cťou, že jedna hráčka, ženská hráčka, tenistka, má práve slovenské korene, pretože sa postarala o fantastickú senzáciu vo svetovom ženskom tenise.